Ahojte, tak moje meno je Michal, som konateľ filmy Rebau a venujeme sa kompletným rekonštrukciám. Produkty Hilti používame asi 2,5 roka. O značke sme reálne ani nemuseli nejako ju googliť alebo zháňať nejaké recenzie, lebo sama o sebe Hilti je značka. Hilti nám ušetrilo peniaze a kopec. Nemusíme mať 3 vrtačky a čakať, ktorá sa kedy pokazí. Takto máme jednu a vieme, že sa na ňu môžeme spoľahnúť. Hilti je pre nás kvalita, spoľahlivosť a hlavne kvalitne odvedená práca.